Mária Ďuríčková, Pochabené zuby. Z knižky Nie je škola ako škola, nie je žiak ako žiak. Katka a Hanka prišli zo školy. Tašky s knižkami si položili v kuchyni na stoličku, vzali z komory košík a pobrali sa do hory na huby. Dni sú teplé a v noci trošku aj sprchlo. To je na huby pravý čas. A huby naozaj rástli. Katka a Hanka našli 3 dubáky, 10 kuriatok a jednu krásnu hubu s manistým klobúčikom. Z jedného kraja bola zelenkavo belasá a z druhého kraja žltkavo červená. Uvaríme si hubovú polievku, vraví Katka. Tu ja mám najradšej. Prišli domov, huby pekne očistili, pokrájali a postavili na sporák. Varia a polievka vonia a vonia. Nevedeli sa dočkať, kým sa dovarí, tak utešenie rozváňala. Napokon už bola hotová. Katka a Hanka ju rozdelili na rovnaké polovice a zjedli skôr, ako by si povedal Mišo. Výborne som sa najedovala, vraví Hanka. A ja som sa výborne napajedila, vraví Katka. Čo tak divne rozpáraš? Čuduje sa Hanka. Ja nepáram, ale horím. Zapudila si povedať vo. Nič som nezapudila, ty trkvasnica. Prečo sa so mnou hadíš? Ja sa nehadím, ale ti pekne varím. Varím, varíš, varím. Vúplo Hanke do hlavy. Katka, my sme zjedili pochabené z huby. Pre Jána pána. A to už bude stále takto s nami? Myslím, že až kým nevyhladíme. A ako sa najrýchlejšie sparí hlad? Asi musíme leva behať. Tak dobre, ty behaj ako verenica a ty ako hašterica. Pustili sa Katka a Hanka behať po dvore a po záhrade. Driapali sa po stromoch ako veverice, preliezali pomedzi ploty ako jašterice, sem a tam a hore, dolu, popod, ponad, poza, pomedzi, tuto, tamto, von a dnu. Keď sa potom o 2 hodiny pustili znova do rečí, bolo to už celkom riadny, zrozumiteľný a vôbec ani nezaujímavý rozhovor.